Tomáš, ahoj. Marcel, zdravím ťa. Dlho sme sa nevideli. Veru, tak je to pár rokov. Ale ideš mi rovno do rany, pretože mám veľký problém. Neviem zavrieť okno. Teda viem ho zavrieť, ale používam hrubú silu a to asi nie je dobré. To určite nie je dobré. Samozrejme, že okno niekedy takéto príznaky vykazuje. Okno trochu sa dá svojou váhou a obzvlášť ak ho malokedy používaš, tak môže byť aj situácia, že to okno zrazu nejde zavrieť. A teda je to treba nejako vyriešiť. No a ako? Zavolám teba, alebo si pomôžem aj sám? No, môžeš zavolať službu, ktorá samozrejme, že niekedy aj ten triviálny problém vyrieši za pár stovák. Možno by to bola škoda. A o tebe sa hovorí, že si veľmi zručný a šikovný. Takže si myslím, že to zvládneš. Išiel by som na to cestou toho najjednoduchšieho. Okno tým, že má nejaký svoj rozmer, má nejakú svoju váhu, tak sa dá. Čiastočné pohyby stavby ešte nejaké môžu nastať. Takže nič výnimočné, že behom roka, dvoch sa to štelovanie jednoducho urobí. Čo by som použil ako prvé? Pokúsil by som sa zdvihnúť na spodnom pánte krídlo. Použiješ buď imbusový kľúč číslo 4 alebo torxový kľúč číslo 15. Imbus je teda 6 rán, torx je taká hviezdica. Áno, to sú najbežnejšie, hej? Najbežnejšie a myslím si, že s tým si vystačíš. Spodný pánt na vnútornej strane po zložení krytky otočíš 2 razy v smere ručičiek na hodinkách. Krídlo by sa malo zdvihnúť a väčšinou toto vyrieši gro problémov. Čiže tým sa začína, hej? S tým sa začína, to si myslím, že zvládne úplne každý. Ak nepomôže, podobný štelovací bod je na vrchnom závese. Áno. Treba určite stoličku, zasúva sa súbežne s krídlom a rovnako krídlo pritiahneš. Opäť nejaké 2 otočky a mal by si to zdvihnúť. Treba to dotiahnuť na doraz? Nie. Urob 2 otočky, skús okno, či teda sa to polepšilo, či sa problém odstránil. Takto, jasné. Ak sa zlepšil, ale neodstránil, zopakuj ten istý postup. A keď zistíš, že túdy cesta nevede, problém sa teda asi vyskytuje niekde inde, tak potom existujú iné možnosti ešte. Áno, ale potom, keď to zistím, že toto nefunguje, vrátim to do tej pôvodnej polohy, alebo doporučujem, aby si to okno naozaj že nerozšteloval, tak skús ho vrátiť naspäť. Dobre, Tomáš, ak teda problém nie je tam, kde inde ho môžem hľadať? No, chceme si pomôcť, predstavujem si, že je situácia, potrebujem to okno zavrieť, vonku je, ja neviem, mráz alebo vývah na prízemí, nemôžem si zľahnúť s otvoreným oknom. No a teda vážna situácia vyžaduje niekedy aj neúplne bežné riešenia. Na každom okne sú určité zamykacie body. Na okennom krídle máš zamykacie body umiestnené dookola krídla a protikusy k tým zamykacím bodom máš na každom ráme rovnako v tých istých miestach dookola. Áno. Čo by som ja urobil, aby som si naozaj že okamžite pomohol a mohol si v kľude lahnúť a nebal sa, že do svimi cez okno vojde, tak ja by som tie zamykacie body jeden po druhom zdemontoval a za každým skúsil, či sa problém vyriešil. A všetky? Išiel by som jeden po druhom, odstránim, zavriem okno, vyriešilo sa, nevyriešilo sa. Vždy musím vyskúšať proste. Bola by škoda všetky odstrániť a potom zistiť, že fajn, funguje to a vlastne okno sa nezavrie tým pádom, keď všetky odstránime. Išiel by som jeden po druhom. Dobre. Keď to urobíš, dajme tomu, že odstrániš 1, 2, 3, 4, 5 a až pri tom 5. zistíš, aha, konečne to funguje, tak potom by som sa pokúsil, aby to okno fakt bolo aspoň ako tak zavreté. Aspoň pár z nich by som namontoval naspäť. Čiže 5 ich je preč, namontujem jeden naspäť, zavriem, vyskúšam. Funguje výborne, namontujem ďalší, funguje, namontujem ďalší, nefunguje dobre, tak sa uspokojím s nejakými 3 kameňmi, to sa volá kameň. A nemusím sa báť, že mi do síce to okno vlezie, prípadne, že ak je chladné počasie, že sa mi až tak mimoriadne ochladí interiér. Není to vec, že okna odstrániš a necháš to ďalších pár rokov tak. Hej. To by nebolo dobré. Čiže to je len to SOS riešenie, hej? Povedzme, že SOS, dobre hovoríš. Ale chyba môže byť aj inde. Kde? Chyba môže byť v samotnom kovaní na okennom krídle. Áno. To kovanie teda, ako sme si povedali, že je teda obvodové, má zamykacie body dookola. Áno. Skúsil by som, či náhodou nie je chyba v tom kovaní. Je to menej pravdepodobné, ale samozrejme, že sú tam pohyblivé časti, ktoré sa nejakým používaním po rokoch môžu pokaziť, zlomiť. Takže na okne je obvykle pohytka chybnej manipulácie a skúsim, či dokážem pohnúť kľúčkou na prázdno. Áno. Čiže som v otvorenom stave, skúsim, či to okno dokážem teda ako keby zamknúť. Ak by to nešlo? Aby to nešlo, problém je závažný a tu si asi nepomôžeš. Ale možno, že si položíme otázku pár krokov späť
Ako k tomu došlo? Hovorili sme, že možno práve tie okná, ktoré málo kedy používaš, umývajú sa na Veľkú noc, na Vianoce a neviem, kedy ešte umývaš okná. Hej. Ale väčšinou to okno dá nejaký signál, že už to ide ťažšie. Niečo drhne. A ako to vieme, prevencia je asi ďaleko jednoduchšie riešenie a lacnejšie. Ako volať teba? Mňa nevolaj, ja prídem na tú kávu, ale skôr myslím nejakú pohotovostnú službu v meste. Takže čo premažeme, tipujem. Premážeme? Vedel som. Vyznáš sa. Aký olej použijeme? Použiješ buď olej špecializovaný na okenné kovanie, to má asi málo kto doma, takže môžeš použiť olej na šiace stroje, alebo olej na bicykle. Nič s tým nepokazíš. Hej, koľko kvapiek? Nezriedka, pri tom zamykacom bode je aj nejaký symbol, nejakej kvapky oleja. Tu ho zrovna máme, píše sa tu, že ročne olejovať. Čiže do tých miest, kde sú pohyblivé časti, kde vidíš nejaký priezor v tom kovaní, tam po jednej kvapke opäť skúsiť pohybať, aby ten olejček sa dostal tam, kam potrebujeme. No a povedzme, že s týmto si dokážeš životnosť kovania výrazne predĺžiť. No, ešte k tomu, že... Priznám sa ti, že ja to nerobím. Vážne? Robí to málo kto? Prebodol si ma pohľadom. Ale asi je to veľmi dôležité. A robí to málo kto. Čo tesnenie? Robí sa s tým niečo? Ak hovoríme, že chceš raz ročne olejovať kovanie, myslím si, že by malo veľký zmysel, aby si sa povenoval trochu aj tesneniu. Hovoríme tomu, že urobiť wellness tesneniu. Trochu ho premasírovať. Kúpeľ, hej, premasírovať. A použiť nejaký olejček. Tesnenie tým, že naň dopadá UV žiarenie, čiže naň v lete práži slnko, tým, že je vystavené mrazu, tak naozaj, že ono stráca svoju pružnosť a skracuje sa jeho životnosť. Ak chceš okno dlhšie používať a nemať s ním starosti, to jest nechceš to tesnenie meniť, tak naozaj doporučujem to tesnenie, hlavne to vonkajšie na ráme, silikonovým olejom premasírovať a necháš to pár minút siaknúť a môžeš okno ďalej používať. Tomáš, ďakujem veľmi pekne, tak ja to teda skúsim a pozvanie na kávu platí tak či tak. Príjmam, príde vrat.